som vás veľmi srdečne privítala na dnešnom vystúpení, ktoré je vlastne tak historicky prvé na strednom Slovensku, pretože na strednom Slovensku ešte vystúpenie takéhoto druhu, ako dnes bude, tak ste ešte nevideli. Je to prvýkrát vôbec v histórii Slovenska, pretože budeme robiť také pohybové umenie, ktoré je dosť na Slovensku neznáme. Milí priatelia, dovolte, aby sme dnešný večer začali slovami Ľudovíta Štúra. Každý národ má svoj čas pod Božím slnkom, a lipa kvitne, až dub už dávno odkvitol. Ktoré nám zniejú v ušiach od mala a s láskou nám spievajú nežnú uspávanku. I dnes zaznie krásna uspávanka Ej ľuľaj, ženy ľuľaj v úprave slovenského skladateľa Desidera Kardoša.
aby mohla odísť o slniečko, prosí. Keď je voda doma, spolu je to more. Keď je kvapka v mori, dážď sa z hora sklza. Keď je more v kvapke, to je tvoja slza. A predsa pokladali seba za hostiteľov a nás za hostí. Možno sa tak dnes cítia Slovania vo svete, ale snáď nastane doba, keď to duchovné bude mať opäť väčšiu cenu. Aj Pavol Orsák Hviezdoslav vo svojej básni Slovania. Čo bude z nás? Ja sa vás toto pýtam. Čo bude z vás? Potešte básnika, ktorý nečuje budúcnosti jaru v ľudu, ktorý od svojho odvyká. Nad nesmiernikmi ťažké je proroctvo. Zatupne sila veštiť, spevcovať. Stavia sa zraky, čo letieť chce ku prorockému chrámu ostrova.
Zas kanne skřídel noci velký mír. Na rány země i ve srdci rány. Thank you.